Pane, dnes prichádzame a predkladáme túto modlitbu a prosbu pred Tvoj trón. Prosíme ťa, aby si naklonil svoje ucho k nám v mocnom mene Ježiša Krista a nech sa deje Tvoja vôľa a nie tá naša. Ježiš, náš Pán, náš Vykupiteľ, Ty si za nás prelial svoju čistú a svätú krv, dokonca aj s vedomím, že si to nezaslúžime. Tvoje slovo hovorí: opovrhnutý a opustený ľuďmi, muž bolestí, ktorý poznal utrpenie, pred ktorým si zakrývajú tvár, opovrhnutý, a my sme si ho nevážili. Naozaj, on niesol naše choroby a naše bolesti ho obťažili. On však bol prebodnutý za naše hriechy, zdrvený za naše neprávosti. Trest, ktorý nám priniesol pokoj, spočinul na ňom a pre jeho rany sa nám dostalo uzdravenie. Pane, odpusť nám, prosím, zľutuj sa nad nami a nech Tvoja milosť počinie nad našimi životmi. V mene Ježiša Krista sa ponárame do Kristovej krvi, ktorú za nás prelial. Pane, pomôž nám, aby Tvoja obeta v našom živote nebola premárnená, aby sme vstúpili do kráľovstva Božieho a v deň súdu počuli: správne, dobrý a verný sluha. Bol si verný nad málom, ustanovím ťa nad mnohým. Vojdi do radosti svojho Pána. Skrze slovo nám hovoríš: veď viete, že zo svojho márneho spôsobu života, zdedeného po otcoch, boli ste vykúpení, nie pominuteľnými vecami, striebrom alebo zlatom, ale drahou krvou Krista. On ako bezchybný a nepoškvrnený baránok. Pane, ponárame svoje životy do Kristovej krvi. Priatelia, mnohí z vás zanechávajú komentáre so žiadosťami o modlitby. Prosím, ak máte akúkoľvek žiadosť o modlitbu, napíšte komentár, aby sme sa mohli za vás spoločne pomodliť. Bože, v mocnom mene Ježiša Krista, Ty vidíš všetky potreby divákov, ktorí pozerajú toto video. Ja sa modlím a prosím, aby Tvoja ruka bola nad ich životmi. Bože, aby sa stalo podľa Tvojej vôly, aby chorí boli uzdravení a stratení zachránení. Prosím, Pane, naklon svoje ucho ku každej potrebe a modlitbe. Bez Teba sme nič, Pane. A ďakujeme Ti za všetko, čo pre nás robíš. V mene Ježiša Krista. Amen. Prednedávnom som spustil stránku, na ktorej nájdete prepísané modlitby, ktoré sú na tomto YouTubeovom kanáli. Taktiež som pripravila niečo špeciálne pre tých, ktorí chcú posunúť svoju vieru ešte ďalej. Pod videom nájdete link, kde sa môžete prihlásiť k odberu e-mailov, ktoré posielam raz týždenne, teda každú nedeľu. Každý e-mail, ktorý posielam, zaberie maximálne 5 minút vášho času. Zdieľam v nich ešte hlbšie modlitby, povzbudzujúce slovo, pravdivé príbehy o tom, ako Boh urobil niečo úžasné a hlavne zdravé biblické učenie.